Budú štyria chlapi, ktorí budú hádať povolanie. Jeden z nich je Miško Hudák. Dobrý večer. Marian Čekovský je druhý. Dobrý večer. Tretí Maroš Kramár. Štvrtý Marcel Forgáč. Príjemný dobrý večer. Maroš, my by sme si ťa všimli aj bez toho. Že vraj, treba viac tlieskať. Maroš sa niekde dopočul, že komparzisti, že im zdvihli gážu. Tak ja on chce dnes aj ešte plus honorár. Chce mať dvojak, dvojak. Dnes len tlieskal minulé aj oheň za rozhľu. Ale bola to taká Sparta trošku, nie? Až tak.